Začiatok je, aby to dieťa prišlo na zimák, aby ukázalo, čo v ňom je. A myslím, že to obohatí osobnosť a rozvinie ich po aj ľudskej stránke. Keby sa to dalo, tak by som chcel, aby moje deti vyrastali hokejom na Slovensku. Sme majstri sveta! Poznám len jeden zaručený recept. Ako z vašich detí môžu vyrásť majstri sveta. Prihláste ich na hokej.